Ahojte, moje meno je Nikola Beveláková a budujem značku Nikola Bevelák. Moju tvorbu si môžete pozrieť na mojom e-shope www.nikolabevelak.sk a taktiež aj tu na tomto YouTubeovom kanáli. A moju tvorbu v podstate venujem tomu, aby som vám ukázala Nikola Bevelák lifestyle, čo vlastne znamená životný štýl v ponímaní mňa. To, ako ja vnímam svoj životný štýl, čo robím preto, aby som bola kreatívna, aby som bola vyživená nielen duševne, ale aj fyzicky. Takže k tomu mi pomáhajú naozaj úžasné produkty českej firmy Bevit Natural Medicine. A v tomto videu vám chcem zazdieľať svoju skúsenosť s týmto produktom. Je ním Bevit Merkaba Elixír. Ako máte možnosť vidieť, aj tento elixír je v skle, tak ako všetky ostatné produkty. No a teraz vám chcem povedať tú skúsenosť osobnú, že ako som sa k nemu v podstate vôbec dostala. Bolo to na jar v roku 2023 a stalo sa mi to, že som mala výražky po tele. Naozaj okrem pleti som mala tie výražky na krku, na rukách, na bruchu, na chrbte, na stehnách. Naozaj to boli výražky nie ako akné, ale proste naozaj veľké flaky, také červené. Nevyzeralo to dobre, mala som z toho strach, stres, že čo mi to vlastne to moje telo chce povedať, že sa mi prvýkrát v živote udiali takéto flaky, takéto výrážky. No a tú svoju liečbu som neskôr začala tým, že som išla ku kožnej lekárke, ktorá sa ma pýtala, že ako periem, či nie som alergická na nejakú zložku. No, predpísala mi lieky z lekárne, maste a to som si teda aj bola vybrať. Používala som ich 2 týždne, ale vôbec sa mi to nezlepšovalo, tak som potom išla do súkromného zariadenia, kde som si zaplatila za vyšetrenie. V podstate mi povedali to isté, takže nič nové som sa nedozvedela. Zase som mala len nejaké krémy a maste a bolo to povrchové riešenie môjho problému. Dôležité však bolo v tomto mojom procese liečby to, že moja intuícia mi hovorila, že nejdem správnym smerom. A ja už som minulý rok v podstate poznala Bevit Natural Medicine a ich produkty. A moja intuícia mi hovorila, že mám tento svoj problém riešiť vnútorne a mám si kúpiť tento Merkaba Elixír. Ja som si čítala aj predošlé referencie ľudí, ktorí už mali s touto Merkabou skúsenosti. Dokonca tam referuje svoju osobnú skúsenosť jedna pani, ktorá trpí celý život psoriázou a že jednoducho práve tento Merkaba Elixír jej pomohol k uzdraveniu kože a k skvalitneniu života. Takže ja som si Merkaba Elixír objednala. Ale za ten čas, kým mi ešte prišiel balík a reálne som si ho prevzala a začala Merkaba Elixír užívať, tak som siahla po dračej krvi. Dračiu krv tu teraz nemám, takže vám ju bohužiaľ nemôžem ukázať, ale ja som dračiu krv začala používať vnútorne aj navonok. Navonok tak, že som si dračou krvou v podstate potierala telo, presne na tých miestach, kde som mala tie flaky, čiže v podstate celé telo. A vždycky na ráno po zobudení som si dala do vody pár kvapiek dračej krvi, vypila som. Začalo mi to ustupovať. Potom, keď mi prišiel balík s Merkaba Elixírom, tak som začala užívať pravidelne ráno, taktiež jednu polievkovú lyžicu tohto elixíru na lačno. A bolo to skvelé. Proste mne tie flaky ustúpili do 2 týždňov. Takže to bolo niečo neskutočné. Čo sa týka tohto balenia,
tak v podstate je to na 60 tých dávok. Takže ja som mala naozaj veľkú poctivosť v tomto smere a každý deň som užívala jednu lyžicu. Môžem povedať, že štvrtý týždeň bol taký kritický, pretože som sa začala vyhadzovať na čele. Som mala také červené výrážky a som nevedela, že z čoho to je, a v podstate červené výrážky na čele znamenajú, že prebieha čistenie hrubého čreva. Takže to bolo také, že áno, že tie nečistoty alebo to zanesenie tých čriev sa mi v podstate aj takto prejavilo, že to telo vylúčovalo už aj cez kožu tie škodliviny. Potom ďalej, čo mi Mercabe elixír pomohol, a to som si tiež uvedomila časom, že vlastne nemám chuť na sladké. Mne Mercabe elixír tak zharmonizoval vnútorné procesy, čo sa týka trávenia, že ja som úplne prirodzene, bez toho, aby som si to uvedomila, tak som vylúčila sladkosti. Vylúčila som sladkosti, vôbec mi sladké nechutilo, ani som to nevyhľadávala, v podstate som si to uvedomila úplne náhodne, že však vedia, to sladké ani nevyhľadávam. Takže toto bolo veľké zvedomenie pre mňa, že v podstate človek, keď má v poriadku čreva, tak nemá chuť na sladké. Takže toto bolo veľmi zaujímavé, takže každý, kto má problém s kožou, treba vyčistiť čreva. To je môj osobný názor. Samozrejme, platí stále zákonom, že keď ste chorí, vyhľadajte lekára, máte byť vyšetrení. Toto je v podstate doplnok výživy. Ja tu hovorím svoju osobnú skúsenosť, čo ja som zažila, to je môj pohľad. Ale je to taký disclaimer, že v podstate, aby som neporušila zákon, tak platí, že keď je človek chorý, má vyhľadať lekárskú pomoc. Takže ja na dračiu krv a na Mercabe elixír z môjho osobnej skúsenosti nedám dopustiť. Ja som mala celú pubertu som mala problém s akné. No, celú strednú školu mala som vyhodené v podstate túto oblasť, okolo sánky, líca. Proste to bolo veľmi nepríjemné, bolestivé, červené. Taktiež počas strednej školy chodila som pravidelne za dermatológom, zase mi predpisoval len nejaké maste na potieranie, vysušovalo ma to, vôbec mi to nepomáhalo. Stále som sa musela malovať do školy, aby som sa cítila komfortnejšie, takže to vôbec nebolo pre mňa príjemné a také, uberá to proste na kvalite života. Ale jednoducho, keď som začala s Bevitom a takouto vnútornou prácou na sebe a aj vyživovanie svojho tela a tie vnútorné procesy dávať na poriadok, tak sa to objavilo aj na tej koži. Takže moja osobná skúsenosť je s kožou tá, že keď je problém, tak určite ho budem riešiť aj na budúce vnútorne cez vyčistenie. A určite tento Mercabe elixír je na to výborný a takisto dračia krv. Dračia krv aj na vonok, aj vnútorne. Takže verím, že som vám pomohla svojou referenciou. Nechám vám linky na tieto produkty. Môžete si o nich prečítať. Môžete si ich kúpiť, vyskúšať na sebe. Ja budem vďačná za váš komentár, za like, za sledovanie. Kľudne sa ma opýtajte, čo vás napadne. A ďakujem. Vidíme sa v ďalšom videu. Pekný deň.